Zvyknete pozerávať moderné slovenské seriály? Veľmi nie. Skôr si pozriem nejaké tie dobrodružné filmy. A prečo nie? Nemám na to ani čas, ani... veľmi, neviem, nenachádzam v tom nejaký zmysel. Takže nejaké diely ste už videli a na základe toho ste usúdili? Že... Nie, stačí mi úplne reklama, keď idú nejaké šoty. Takže sa vám páčia skôr zahraničné ako tie slovenské? Nie, hovorím, že skôr také dobrodružné filmy, takže určite nie seriály. Moderné slovenské, ako životopis panelák, červené víno, potom chlapi neplačú, všetké, lebo od rána do večera mám televízor pustený a prepínam a pozerám. Takže sa vám páčia tieto slovenské? Áno, áno. Proste, pravda, bodaj by ich bolo viac, tak je to na čo kúkať. Keď ich môžete porovnať s nejakými zahraničnými? Á, tak tie americké to nemám rada, to zabijakov nemám rada. Takéto, tieto prkotiny mám rada. A keď to porovnáte s argentínskymi telenovelami napríklad? No, tá jednoducho Maria, tak čo to bolo? No, zo začiatku, hej. No, alebo naše ešte tedy nebolo. No, tak kúkali, pravda. Mne neujde nič. Pozerávate moderné slovenské seriály? Áno, áno. Občas áno. Ale teraz pozeráme Búrlivé víno. Áno, áno. Ako sa vám to páči? Celku dobre, ale miestami je to prehnané. Tej lásky a toho všelijakého takého, jak s tým Slavom sa tam teraz ku koncu, proste ten pán doktor a to už bolo prehnané. A keď to môžete porovnať s nejakými zahraničnými seriálmi, tak ako to vidíte? No, troška sa snažia naši, ale ešte sa to nedá porovnať s tými zahraničnými. Rakúšania majú výborné veci niekedy, ale bohužiaľ to ORF teraz máme satelit a tam nám jednotku a dvojku Rakúsko jeden vypadla. No, bola by možná, len si ho treba zaplatiť, pochopiteľne. Pozerávate moderné slovenské seriály? Veľmi nie, nemám na to čas. Aspoň poznáte niektoré, viete o nich? Burlivé víno, panelák, ale nepozerám to pravidelne. A keď to môžete porovnať, aspoň teda, čo ich trochu pozeráte, s nejakými zahraničnými, napríklad s americkými alebo argentínskymi nejakými telenovelami? V pohode. Dobre, to dá sa to porovnať. Myslíte si, že je to v niečom lepšie? V niečom lepšie? No určite. Určite, že je to lepšie. Ale celkové tí naši herci sú kvalitnejší. Mi niektorí pripadajú. A proste taký veselší a všetko proste, humor. A hlavne sú tam aj mladí ľudia. Pozerávate moderné slovenské seriály? Veru, nepozerám. Prečo? Není na to čas. A keby bol čas, tak by ste pozerali? Samozrejme. A poznáte aspoň niektoré? Burlivé víno. To teraz už tak letí a muži neplačú. A keď ste videli aspoň nejaké diely, tak ako môžete porovnať kvalitu so zahraničnými seriálmi? No tak už sa to zlepšuje, si myslím. Celkom dobre. No. Zvykneš pozerávať slovenské moderné seriály? Nie, nepozerám telku väčšinou. Prečo? Lebo ma nebavia tie seriály, čo tam teraz chodia. Takže videla si aj nejaké diely a v základe toho si usúdila, že ťa nebavia? No to ja vôbec nie. Ja som ešte ani jeden seriál som nevidel. Viem, že začalo to tým Jednoduchá Mária. Ale to... slovenské? Ja slovenské, ani slovenské nepozerám. Ja tie seriály, to nie je moja krv. Ani nepoznáte žiadne z nich? Tak seriál, tak to je však úplne noviny, to panelák a tieto, teraz zase tam tá, akože sa, neviem, ten nový seriál zase, ale to tiež nie je. Takže vôbec vám to nie je sympatické, neláka vás to? Nie, vôbec ma to nedráždi. Pozerávate moderné slovenské seriály? No, ja nie. Prečo? Lebo nejako nemám čas na to. A keby ste ten čas mali? No, to asi nie. Ani ste nevideli ani jeden diel žiadného? Nie, nevidel. No iste. Ktoré? Slovenské, no takto Červené víno, Panelák, to viacej manželka sa na to díva. Teda v Búrlivom víne. No.